Pekný deň vám želáme, my sa veľmi tešíme a už sa aj rozprávame s Jankou Majskou, ale aby ste to počuli aj vy, tak budeme sa rozprávať na novo. Na hlas. Nebudeme si dobré ráno ti želáme. Dobré ráno. Dobré ráno. A mohli by sme ti povedať aj Helga Klausová, alebo Šaci, pretože mnohí to teraz registrujú v seriáli Dunaj k vašim službám, ale nás teraz bude zaujímať tvoj súkromný život. Tak poďme pekne po poriadku. Ty si spolu s tvojim Marekom Majským manželom už koľko rokov? 6. No, mám pocit, že už takých ako manželia, myslím takých 16. 16 rokov a údajne to bola láska na prvý pohľad. Tak nám prosím o tom porozprávaj. Ako to zbehlo? No zbehlo sa to rýchlo. Je pravda, že Marek ma zaujal na prvý pohľad. Či to tak bolo aj z jeho strany, si nie som taká istá, ale našťastie pochopil veľmi rýchlo, takže všetko dobre dopadlo. Vraj vo vašom vzťahu teda bola veľmi zásadná istá kartička a jeden výlet. Áno, áno, to je pravda, pretože žiadosť o ruku neprišla nejakou ústnou formou, ale mám to napísané čierne na bielom, takže dostala som takú kartičku krásnu, kde vlastne Marek sa nejakým spôsobom nevedel, nechcem povedať vymáčknúť alebo niečo, ale jedným slovom proste pekne si to pripravil, napísal, takto mi to podsunul, odovzdal a tam to bolo krásne napísané, kde teda som mala istotu, ale som prv nechápala, že čo sa deje, ale tak tamto to bolo vysvetlené, že teda či sa chcem stať jeho ženou a ja som sa teda stala jeho ženou. Aj si mu dala písomnú odpoveď, alebo z tvojej strany to už bolo zvukové? Áno, je to spečatené, je to potvrdené, je to tam, áno. A máte to aj odložené? Odkladáte si takéto nejaké artefakty z vášho spoločného života, že neviem, prvé lístky do kina odložené niekde alebo niečo? Aj ja som v tomto taká slabšia povaha, ale Marek si všetky tieto veci odkladá. Ale prepáč, ja sa vrátim ešte k tej láske na prvý pohľad. Kde ste sa stretli úplne prvýkrát? Na škole. Ja som končila štúdium a Marek prichádzal ako doktorant na školu a tam sme sa vlastne videli prvýkrát. A bola to hneď tam tá iskra povestná, hej? Bolo to ako vo filme, že to preletelo medzi vami? Áno. A na prvé rande ťa kam zobral? Danubiana. Čiže na nejakú výstavu. Galéria. Umenie. Áno, áno. Ostali ste v tomto... Verný umeniu. V dnešnom svete, ktorý je plný neistôt, meniacich sa vecí, počúvame o rôznych krízach, partnerských rozvodoch, rozchodoch. Čím to je, že vám to tak klape a klape vám to, proste sa v roku 2008, teda 16 rokov. Nežiadam teraz nejaký univerzálny recept na šťastný manželský život, pretože také niečo neexistuje. Predsa len sme individuálni. U každého je to inak, ale ako to je to u vás? Ako vy sa doplňate? Ja mám pocit, že my sa nemáme šancu dostať do nejakého stereotypu skrz našu prácu. Čiže my sme veľmi často aj od seba. Takže keď sa stretneme, tak sa z toho veľmi tešíme a užívame si ten čas. Určite je to aj o nejakej vzájomnej úcte, o nejakom rešpekte. A tešíme sa na seba jeden na druhého, takže asi je to len o tom. Nemám nejaký špeciálny recept ani nič. Mm. Skrátka ste si klikli a to je veľké šťastie. Tak, tak. Potom treba mať aj veľa asi spoločných vecí, ktoré ľudí spájajú. Tým je u vás napríklad láska k cestovaniu, môžem to tak povedať, lebo aj teraz sme videli nejaké zábery. Naposledy ste boli počas Veľkej noci v Peru. Áno, áno, je to pravda. Tým, že sme pracovne obidvaja veľmi vyťažení, tak si ten čas skradneme. Od určitého momentu sme si povedali, že nebudeme investovať do materiálnych vecí, ale do zážitkov a budeme si vytvárať spomienky. A tak vždy, keď je to len trochu možné, tak plánujeme to dlhodobo dopredu, pretože cestujeme vždy aj s deťmi, takže hľadáme tie prieniky, aby sme mohli odísť celá rodina a vždy sa niekde vyberieme na nejaké zaujímavé miesto. Podľa čoho si vyberáte destináciu? Napríklad Peru? Peru bola... To bola náhoda, to bola taká konštelácia rôznych vecí, ale myslím, že tam išli naši kamaráti a my sme sa k ním pridali. Takže k tomu sme potom pridali ešte aj Bolíviu, čiže z toho vznikol taký dlhší výlet a bol to taký veľmi intenzívny spoznávací výlet, to bolo... Vlastne. Ako vyzerá takéto cestovanie s deťmi? Lebo my s Luciou, keď sme ťa tu stretli, tak sme sa pýtali na to, že ako cestujete, či aj s deťmi, alebo nie. A si nám prezradila, že s deťmi, lebo z tých fotografií nevidno, že teda ako. Nie je to teda logisticky trošku náročnejšie? Predsa len toto sú také destinácie, že no, povedzme si úprimne, nie je to Turecko 5-hviezdičkový hotel s toboganmi, takéto destinácie? Je to trošku náročnejšie na ten čas, aby sme našli naozaj ten prienik a nejaké prázdniny, sviatky alebo niečo, aby sme teda mohli vycestovať a nevynechali školu. Ale paradoxne
tie deti tieto destinácie zvládajú asi najlepšie. Asi najväčší problém som mala ja. ale vysvetlím, to boli výškové rozdiely. Jasne. Niekedy a také veci. Tak to som mala trošku problém, priznám sa. Našťastie deti musím pokopať žiadny. A tým, že už sú v takom vyššom veku, tak je to už pohodlné. Jedna má 30, druhá 40. Sú to parťace na cestovanie, nie sú batonata. Ale s Marekom máte teda spoločné aj povolanie. Vy sa doma o práci bavíte? Aj si hovoríte nejakú spätnú väzbu? Málo kedy. My sa navzájom ani nejako veľmi nesledujeme v televízii. Nie je na to čas. Ale tak samozrejme, keby som potrebovala s niečím poradiť, tak sa ho spýtam. Ale nerobíme to nejako, nekontrolujeme sa navzájom. Diváci ale vás sledujú na televíznych obrazovkách a Dunaj k vašim službám je mimoriadne obľúbený seriál. Za akými reakciami sa stretávaš, keď ideš niekam na nákup alebo len tak sa prejsť? Ako reagujú na tvoju Helgu? Zo začiatku som sa bála, že budú reagovať veľmi rozpačito ľudia, predsa len je to veľmi negatívna postava. Uvidíme, kam ju budú scenáristi ťahať, čo sa dozvieme ďalej. Ale som milo prekvapená, mám pozitívne reakcie, ľudia sú milí, takže nemôžem sa sťažovať. A ako sa tebe hrá Helga? Mne sa veľmi dobre hrá Helga, to je tak dobre písaná postava, že a v takom dobrom kolektíve, celá tá naša rodinka ma tak veľmi baví, že je to radosť. Ty, keď si tu bola aj z toho času, aj s Jakom Koloníkom, moderovali sme spolu deň s nadáciou Markíza, tak si hovorila, že si naozaj zamilovaná do tej postavy. Čo ťa baví na tom hraní najviac? Je tam veľa vrstiev, ktoré ma bavia. Veľmi ma bavia scény práve s Jankom Koloníkom. Bavia ma scény napríklad aj s Jankou Kovalčíkovou. Páči sa mi, že tá Helga nie je taká jednoznačná, že je iba zlá, teraz budem robiť všetkým zlé. Ona má celkom dobrý vývoj, ako dospeje k nejakým rozhodnutiam a to ma na tom baví asi najviac. A uvidíme, čo sa stane, či bude zlá naďalej, alebo či sa nejako obmekčí, čo sa stane. To som aj ja zvedavá veľmi. To sme aj my zvedaví. Takže neprezradíš. Nie, nič. No nič neprezraduje, aby sme to mohli aj naďalej tak s takým napätím sledovať, čo sa ešte všetko udeje. Dá sa povedať, že ty si vďaka svojmu povolaniu žiješ ako keby svoj sen? Lebo kde si sme o tebe čítali, že ty si chcela byť aj učiteľkou, že slovenčinárkou? Ako si sa potom rozhodla pre to herectvo? Áno, to je pravda. Ja som už mala aj podanú prihlášku na pedagogickú fakultu. Mala som byť slovenčinárka, ale príjmačky na vysoké školy umelecké sa robia o niečo skôr a mňa nakoniec prijali na VŠMU, takže už som spätne ani nešla na príjmačky na slovenčinu. Ale myslím, že to je zamestnanie, ktoré by ma veľmi bavilo, ktoré by ma tešilo a že by som tam bola spokojná. Takže ako všetko je, ako má byť, ale aj keby to takto nedopadlo, tak si myslím, že to dopadne inak a dobre. Vy máte aj dobovú vizáž v seriáli Dunaj k vašim službám. Viem, že v úvode, keď boli tie prvé časti a diely, tak všetky herečky hovorili, ako si to veľmi užívajú, ale zároveň sú to aj dlhé hodiny v maskérni. Ako toto prežívaš, tieto premeny? Veľmi dobre, pretože u nás v maskérni je vždy veľká sranda, takže nám to zbehne veľmi rýchlo a už sme trošku stlačili ten čas. Myslím, že na začiatku to bola nejaká hodina a pol, kým zo mňa spravili Helgu, ale už je to rýchlejšie a ide to takto. Ale tebe sa, človek, keď ťa vidí aj na tom obraze v tom Dunaj k vašim službám, tak tebe sa hodia aj tie roby a tie krásne šperky, ale tebe sa hodí aj takýto outfit, pekne proste rifle, dať si tenisky. Tak to chodím bežne, hej, skrz tie deti. Čiže takto ťa ľudia nestretnú na ulici s obsom, hej? Ozaj, nechodím nakupovať. Predstav si to. Kto by to bol povedal? Ale môžem to skúsiť raz. Inak to, ako si povedala, že si užívaš hranie s Jankom Koleníkom, tak musím povedať za mnohé ženy, že kto by si to neužíval. Dobre, ale obradme... Kvetka o tom sníva. Obradme list. Poďme sa trošku vrátiť späť k tomu cestovaniu. Ako to je tam napríklad s jedlom? Teraz sa pýtam aj na vás, na rodičov, ale pýtam sa aj na deti, pretože decka majú rôzne fázy a väčšinou ja poznám také deti, ktoré milujú špagety s kečupom a s ajdamom, milujú hranolky, nie je to úplne najzdravšie jedlo, tiež s kečupom alebo s tatarkou, no ale na takýchto destináciách nie všade sa podávajú takéto delikatesy, ktoré som spomínala. Áno, to je pravda a práve preto som aj vďačná za to cestovanie, pretože tam ozaj nemajú šancu jesť, čo chcú, alebo to jedno jedlo musia ochutnávať. A veľmi rýchlo pochopili, že pokiaľ sa nenajedia, ostanú hladné, lebo nebola iná možnosť. Takže nakoniec to vzdali, nebojovali a jedli, čo bolo po ruke. A čo som bola prekvapená, nemali dokonca ani problém
ale vlastne ani nikto z nás ochutnávať aj miestne špeciality. A ochutnali sme teda zaujímavé veci, najmä v tom Peru. Môžem povedať, že sme napríklad ochutnali, a to je na mňa extrém, lebo ja nejem ani meso, ale povedala som si, že keď som v tejto krajine a neviem, či sa do tej krajiny ešte niekedy dostanem, tak som ochutnala napríklad morské prasiatko. Mm-hmm. Oni to tam odpadnú. Áno. Ja, oni, ale to je, že nie je meso. Ono to vyzerá ako taký zajko, hej, alebo no, ale je to no, akože je to na mňa. Zajko, pridávaš, pridávaš. Ale je to extrém, ale tak, taký ždipček som si dala. No, ale... A čo najradšej konzumuješ? Ja čo najradšej konzumujem, akože v cudzej krajine. Nie, myslím tak všeobecne, čo ti najviac chutí, čo ja si dáš rada tak na obed alebo na raňajky. Ja som zeleninová, ja mám veľmi rada zeleninu, mám rada rýžu, ryby a také tie zdravé veci, takže asi to. To sme sa potrebovali spýtať kvôli Milovi, kvôli kuchárovi, ktorý ti pripravuje teraz také drobné pohostenie raňajkové, alebo ja neviem, či to pre teba bude. Ahoj, už ďakujem krásne. Je tam samozrejme zelenina. Ešte príbor by sme si mali donesieme. Ďakujeme. Čo to je, Milo? Všetko? Toto je vlastne burrata, doplnená vlastne syr mozzarellový, doplnený avokádom, avokádovou penou, lančko z pečených paprík a z cesnakovým aioli. Taká zdravá mňamka na desiatu. Wow, ďakujem. To je umelecké dielo, Milo. Áno. Janulka, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišla medzi nás do Tolerána. Budeme sa tešiť, keď prídeš aj na budúce. Želáme ti dobrú chuť. Ďakujem, a my ideme ešte na ďalšie povinnosti.